Moje psíky Brunko a Ryško. Toto je moje čudo Bruno. Je veľmi hravý a preto má veľmi veľa hračiek. Keď niečo chce, hodí na mňa nevinný pohľad. Pri klavíri mi vždy robí spoločnosť. Takto ma vyzerá, keď idem zo školy. Je veľmi zvedavý a všade musí byť. Má veľmi rád zimu, keď sa môže šantiť v snehu a na aute. Jeho najobľúbenejšia hračka je Starkina papuča. Takto spolu pozeráme telku. No a toto je starý Rišo. Ten patrí zas mojej sestre. Má už 60 rokov v ľudských. Celý deň iba prespí vo svojom pelechu. Vždy sedí na najväčšom schode, aby sa tam mohol vyvalovať. A toto je moje morské prasiatko Pipko. Na jednom oku má čierny fliačik, ktorý sa mu stále zväčšuje. Keď som ho takto prvýkrát videla ležať, myslela som si, že zdochol, ale až potom som zistila, že tak iba spáva. Keď ho vypustím z klietky, pobehuje mi po izbe. Zvyknem ho nosiť na pleci. Toto sú psie pelechy, kde spávajú. V lete so mnou nespávajú, lebo je im veľmi teplo. Vždy sa chodia schladiť na dlášku v chodbe. Toto sú ich misky a granule. Mám ich všetkých troch veľmi rada. Ďakujem za pozornosť, Tereska Ďurišová z 5. A triedy.